Dobrý večer, priatelia. Volám sa Oksana Černíckaja a dnes porozprávame sa o novom projekte, ktorý prišiel nedávno do Európy. Presnejšie je to rok, čo sa nachádza táto spoločnosť v európskom prostredí, ale zároveň nielen v Európe, v podstate v celom svete. Dneska si zistíte, uvidíte absolútne nový pohľad na referenčný marketing. Dovolte mi povedať, kto som. Pôvodne pochádzam z Kazachstanu, ale na Slovensku žijem už viac ako 25 rokov a v podstate celý život sa venujem referenčnému marketingu. Od úplne základov, od zaregistrovaného klienta, potom som predávala produkty dlho, potom som sa naučila robiť sieť užívateľov, takzvané reálne robiť referenčný marketing. Na daný moment tomu sa venujem profesionálne už 10 rokov. Prešla som niekoľko spoločností, čiže chcem to povedať, že mám s čím porovnávať. V pár spoločnostiach som bola dosť na vysoké pozície, zarábala som niekoľko tisíc eur, mala som velikánske týmy. Na daný moment, keď sa mi podarilo táto úžasná príležitosť prišla rok dozadu, som veľmi vďačná, že vôbec ma oslovili na spoluprácu a ukázali tak fenomenálne produkty a tak fantastický marketing, že som sa do toho pustila úplne naplno. I hneď som si zakúpila najväčší balík, ako sa dalo, pretože najvýhodnejší, ale pravdu povediať som chcela vyskúšať i hneď veľa produktov, lebo ma naozaj reálne produkty oslovili. A tým, že mám skúsenosti v referenčnom marketingu, tak ma prekvapil aj samotný marketing. Na daný moment sa nachádzam na pozícii World Director, to je najvyššia pozícia vo Vieda. A podarilo sa mi to urobiť za necelý rok, presnejšie za 10 mesiacov. A samozrejme podarilo sa mi to urobiť spolu s tímom. Slovenský tím, slovensko-český dokonca, tak by sme to povedali, je momentálne najúspešnejší tím v celej Európe. Robíme prakticky 70% obratu celej Európy, na čo som veľmi pyšná a hrdá. Prišlo k nám do týmu veľa zaujímavých, skvelých, dobrých ľudí, ktorí prišli si samozrejme pomôcť sebe a svojej rodine a taktiež pomôcť aj ostatným ľuďom okolo seba. Šíria aktívne túto myšlienku a firma ich za to veľmi dobre odmenuje. Takže poďme na to. Čo je v podstate referenčný marketing? To sú v podstate osobné skúsenosti klientov alebo partnerov. Odozdávame skúsenosti, na základe našich skúseností ľudia nakupujú produkty a tvoríme tým pádom sieť užívateľov, predajcov alebo business women alebo businessmen. Hej? Zároveň je to úplne normálny marketingový ťah, ktorý sa používa všade v celom svete a momentálne je to hlavný trend v predaji v celom svete sú odporúčanie. V podstate je to bezplatná reklama a veľmi účinná, veľmi pravdivá, pretože oklamete len raz, ale my neklameme, my to, čo používame, to aj podáme ďalej tak, ako je. Ale ako som spomínala, používajú to rôzne podniky. Určite si sa s tým stretli, keď vám v autosalóne alebo nejaký mobilný operátor alebo poskytovateľ internetu povedal, že odporúčte nám klienta a získate za to odmenu. Tak toto v podstate funguje, ten samotný referenčný marketing. Samozrejme, na referenčnom marketingu na daný moment v celom svete rôzne distribučné spoločnosti zarábajú miliardy dolarov. Určite si sa s takými spoločnosťami stretli, lebo niektorí predávajú kozmetiku, niekto predáva doplnky strávy, hygieny alebo iný tovar. Takže naša spoločnosť, ktorá sa volá Vieda, vytvorila platformu, kde ľudia dostávajú prístup k rôznym produktom, veľmi kvalitným, ale za rovnakých marketingových podmienok. Toto bol jeden z bodov, ktorý ma maximálne zaujal.
pretože u nás to je jedno, či ste klient alebo partner. Reálne všetci máme rovnaké podmienky vstupu, rovnaké máme zľavy a rovnako máme aj odmeňovanie. Nikto od vás nebude chcieť, aby ste nakupovali nejaké veľké balíky, aby ste dostali svoje odmeny. Dostanete ich tak či tak. A čo je vlastne samotná vieda, alebo kde sa založila? Prácu začala v roku 2007 naša spoločnosť a základňa je v Číne. To je čínska spoločnosť, ktorá používa poznatky tradičnej čínskej medicíny spolu s high-tech technológiami. V našom projekte, v našej platforme je niekoľko veľkých korporátov, ktorí sú celosvetovo známi a tieto spoločnosti dokopy je pod našou platformou. A hovoríme tomu asociácia zdravia a prosperity. V 2017 roku naša spoločnosť získala MLM licenciu. To je veľmi, veľmi ťažko získať vôbec v Číne, lebo mnohí, ktorí poznajú sieťový marketing, tvrdia, že to nie je možné. Je to možné. Stojí to veľa peniaze a musíte preukázať vašu históriu, všetky možné podklady, aby vôbec vám vydali takúto licenciu. Takže naša spoločnosť takú licenciu má. A v roku 2022 vošli do postsovietských krajín, ako je Kazachstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Rusko a všetky ostatné postsovietské krajiny. A v roku 2024 vošli do európskeho prostredia v marci. Takže v marci bol rok, nedávno sme ho oslavili v Prahe, v Žofinovom paláci. Prišlo 600 ľudí z celej Európy. Samozrejme, náš tým tam tiež bol a veľmi sme tým boli poctené, že to bolo práve v Prahe. A prezradím vám tajomstvo, budúci rok to bude tiež v Prahe pre celú Európu. Okrem Euroázie, firma pracuje samozrejme v samotnej Číne, ale zároveň je to aj v Turecku, aj v Izraeli a chystá sa otvorenie Ameriky. Čím sa odlišujeme od ostatných podobných spoločností? Prvorado máme vlastnú výrobu. Nezávisíme od žiadnych iných nejakých závodov alebo spoločnosti, všetko vlastníme sami. Máme veľmi skúsený tím managementu, marketingové podmienky sú fenomenálne, to uvidíte sami, a máme obrovskú širokú škálu produktov. Tí, čo už pracovali v sieťovom marketingu, viete veľa razy, že takéto spoločnosti väčšina zamerané na nejakú jednu oblasť. Napríklad sú to výživové doplnky, alebo kozmetická firma, alebo parfumérna firma. Tým pádom vždy je náš potenciál klientov obmedzený, pretože sami viete, že kozmetické produkty nebudú napríklad kupovať muži, hej? Alebo v menšom počte. Alebo nebudú ich kupovať deti, pretože nepotrebujú ešte krémy a lifting a tak ďalej. Samozrejme, nie každá veková kategória alebo každá pleť potrebuje toľko kozmetiky. Tým pádom dovolím si tvrdiť, že takéto spoločnosti sú veľmi úzkoprofilové a nevedia obsiahnuť celý potenciál trhu. V našom prípade tým, že naša platforma má všetko, čo potrebuje človek, v podstate my oslovujeme 100% populácie. Čiže každý si tu niečo nájde, čo potrebuje k životu. Toto veľmi ma teší. To je veľmi dobrý, veľmi veľké odličie od iných spoločností. Ako som spomínala, našu spoločnosť vedie skúsený management. My máme nie jedného prezidenta, ale 4. Každý zodpovedá za svoju oblasť. V Európe je to pán Cody Dodi, nachádza sa vo Vilniuse v Litve. Spoločnosť v Rusku vedie pán Liu Ting. Sú to všetko fakt reálne skúsení manažeri, treba, povedzme, môžete prečítať všetky tie regálie, čo majú títo ľudia. Pre medzinárodné prostredie zodpovedný pán Ku Yunshena, ten sa nachádza v Číne. A zakladateľom samotnej celkovej spoločnosti je pán Han Jinming. Ten sa tiež nachádza v Číne.
Všetkých týchto 4 ľudí poznám osobne. Stretla som sa s nimi už niekoľkokrát a za chvíľočku zase budeme s nimi vo väčšom počte našeho týmu zoznamovať sa. Čiže ideme 15. mája do Číny na obrovskú medzinárodnú konferenciu, kde bude minimálne 10 000 ľudí a bude tam celé vedenie a všetci budú mať tú možnosť vidieť týchto ľudí aj naživo a možno sa aj odfotiť a možno sa aj niečo aj opýtať. No a poďme v podstate povedať aj o samotnej produkcii, čo vlastne spoločnosť ponúka. Prvorado sú to rôzne vybavenie a prístroje pre zdravie, pre domácnosti alebo aj pre profesionálne salóny. Potom sú to rôzne doplnky stravy, kozmetika samozrejme, hygienické výrobky a iné produkty pre zdravie. Čiže celá naša firma je zameraná na to, aby my sme boli zdraví alebo používali produkty preventívne, aby sme neboli chorí. To je v podstate základ čínskej medicíny, urobiť všetko preto, aby ľudia neboli chorí. Takže to je ten rozdiel medzi klasickou medicínou európskou a východnou čínskou medicínou. Poďme povedať o pár prístrojoch, o pár produktov, ktoré za mňa sú topové a reálne všetky tieto produkty ja vlastním. Každý jeden produkt som vyskúšala na vlastnej koži, ale tieto, čo teraz poviem, za mňa sú fakt topové a každému doporučujem ich mať doma. Taký, ako to nazvať, zázračný prístroj je aktivátor buniek. To je taká zázračná palička, alebo je to takzvaný novodobý teplomer, lebo tak toho niekto volá, pretože čokoľvek sa vám stane v domácnosti, vyberáte tento prístroj, dávate ho do zásuvky a jednoduchým fúkaním liečite sa. A to je jedno, či máte chronické ochorenie alebo akutné ochorenie ako zápcha, sopliky, nádcha, alergie, teraz napríklad alergické obdobie, alebo vám niečo máte s očami, alebo máte niečo s krížami, kolenami, vypadávajú vám vlasy, alebo zle sa vám dýchá, ako som spomínala, bolia vás kríže, klby, s pokožkou, nedaj Bože, máte nejaký problém. Čokoľvek vás napadne, môžete použiť zázračný prístroj, aktivátor buniek. A čo on v podstate robí? Vyžaruje THz vlny, a tie THz vlny aktivujú naše bunky na regeneráciu. Čiže organizmus veľmi rýchlo začína sa regenerovať. Samozrejme všetky orgány, nielen koža alebo nejaká bolesť odchádza, ale hlavne regenerujú sa bunky v celom tele. A organizmus sám začína sa obnovovať. Tým pádom my nepredchádzame chorobám alebo liečíme nejaké ochorenie alebo odstraňujeme nejaké bolesti alebo nežiadujúce nejaké prejavy na pokožke, ale aj mladneme, pretože vám mladne pečeň, cievy, ladvíny, slezína a tak ďalej, pretože to veľmi rýchlo začína regenerovať sa. Plusom dodáva to obrovské množstvo energie a elánu. Prečo to tak funguje? Pretože tie THz-ové vlny vyžaruje obrovské množstvo aniónov, tzv. Záporných ionov. A tie anióny spôsobujú to, že bunka dostáva obrovské množstvo kyslíka, pretože naša bunka potrebuje nielen výživu, ale hlavne potrebuje kyslík, aby rýchlo sa regenerovala. A čo sú anióny v bežnom živote? Možno ste počuli, že keď idete k vodopádom, vám sa ľahšie dýchá, alebo vám sa doporučuje, choďte k vodopádu, uvidíte, ako vám bude dobre. Alebo idete do lesa, tiež vám je lepšie ako v meste. Alebo idete k vode, k jazeru, k moru, tiež vám je lepšie. Prečo? Pretože pri týchto objektách vytvára sa obrovské množstvo aniónov. A tie anióny blahodarne pôsobia na naše zdravie, na náš organizmus. To je v podstate celý zázrak. Je to jednoduché, Číňania to vedia a na základe čínskej medicíny podľa meridián, ktoré prechádzajú u nás v celom tele, máme špeciálne body, tzv. Akupunktúrne, alebo také ložiska, alebo inak povedané lymfatický systém, určite ste to počuli, máte uzliny, kde sa zhromažďuje slíz a vlhkosť. Takto Číňania hovoria, to znamená,
Keď odstraníme slíz a vlhkosť alebo tzv. Chlad z týchto bodov alebo z celého tela, vyženieme tým pádom aj chorobu. Takže takýmto spôsobom v podstate funguje tento zázračný prístroj. O aktivátore buniek dokážeme rozprávať niekoľko hodín. Pozývam vás v nedeľu o 19. prísť na náš Zoom so skúsenostiami. Veľmi často o ňom sa spomína, alebo pozrite na YouTube už v zoznamách naše skúsenosti. Alebo popýtajte sa toho, kto vám pošle toto video, aby vám porozprával viac o tomto prístroje alebo prípadne o svojich vlastných skúsenostiach. No, moja osobná skúsenosť je práve tá, že ja som zachránila svojho malinkého psíka, 14-ročného, ktorý mal na očiach obrovské hnijúce, mokvajúce, nehojace sa rany. Mali sme toho psíka uspať a práve keď ja som sa zaregistrovala do tejto spoločnosti, takisto mi bol predstavený tento zázračný produkt, na ktorý som tak skepticky pozrela, že fíha, že by až takto. A som si povedala, samozrejme to zakupujem a keď môjmu psíkovi toto zachráni oči a život, a zahoja sa tie rány, tak klobúk dole. Prečo to takto hovorím? Pretože našeho psa 7 rokov sme nevideli z toho vyliečiť. Všetky nás odpísali, pretože ten pes mal rezistenciu voči antibiotikom, čiže nič nepomáhalo, a zároveň stafilokoka v krvi. A zároveň každý mesiac tá rána sa zväčšovala, že proste to už sa nedalo pozerať a ten pes jednoducho trpel, mal bolesti a my sme celá rodina trpeli spolu s ním. Keď sme na toto všetko pozerali, trhali tieto chrasty, no. Je to v našej skupine aj obrázčiky, viete všetko to pozrieť. Takže necelý mesiac prešiel a môj pes sa vyzdravil. Nemá žiadne rány, oči celé, všetko preč a ešte aj výrazne omladol. Dobre, takže vám želám, aby ste vyskúšali tento zázračný prístroj a sami si spravili svoj názor. Druhý produkt, high-tech, špičková technológia v okuliároch. Tieto okuliare sa nachádzajú na mojej tvári, môžete to vidieť. A na čo slúžia? Prvorádo slúžia na to, aby odstránili rôzne bolesti očí, hlavy, suchosť oka, opuch očí, svetlopláchosť, slzenie očí. Akým spôsobom to vlastne funguje? Funguje to tak, že samotný rám je vyrobený zo špeciálnych grafénových kompozitov, ktoré taktiež vyžarujú obrovské množstvo aniónov, vytvárajú obrovské množstvo aniónov okolo hlavy 30 cm. Tým pádom všetky zápaly, ktoré sa nachádzajú tej oblasti veľmi aktívne a rýchlo začínajú sa riešiť. Čiže či je to uši, či je to nožček, niečo s hrdlom, s hlavou, s očami, tie anióny, ktoré sú prítomné, to je tzv. Neviditeľný štít. Dokonca to dobre aj chráni proti rôznym ochoreniam chrípkového charakteru. Čiže mnohí naši klienti alebo partneri uvádzajú, že celá zima prešla a neboli ani raz chorí. Čiže toto v podstate robia okuliare. Vytvárajú ochranný štít. Druhá funkcia je ochrana samotného oka, sliznici oka, sietnici oka. Prečo? Pretože sklíčka, ktoré sa nachádzajú v týchto okuliároch, nie sú dioptrické, ale majú ochrannú funkciu. Majú špeciálne sklá, ktoré vám chránia vašu sietnicu oka od akéhokoľvek žiarenie. Či sú to žiarivky, žiarovky, obrazovky počítačov, televízorov, notebookov. Takisto, keď hráte napríklad na hernej konzoli dosť veľa hodín, kázite oči, hej, alebo šoferujete večer, keď máte blikanie proti idúcich aut. Slnečné žiarenie, predstavte si, že dokonca aj slnečné žiarenie chráni vaše od UV žiarenia a tak ďalej. Skúšali sme to porovnať aj s mnohými inými kvalitnými sklami v okuliároch a takú funkciu majú len naše. Takže plusom benefit obrovský nosením týchto okuliárov viete zlepšiť svoje dioptrie. Ja sama nosím viac ako 20 rokov okuliare. Mám doma asi 6-7 rámov. Nosím ich kvôli tomu, že nielen, že zle vidím,
ale hlavne, že sa mi točívala hlava, lebo mám také zavrátie a bolievala ma hlava. A toto točenie a bolesť hlavy mňa veľmi, veľmi iritovalo chodením po lekároch. Nakoniec sme zistili, že ja mám astigmatizmus a dobrým jedna pani doktorka očná mi to zistila, našli sme dobrú dioptriu a ako tak sa mi to upravilo. Ako tak. Čiže točenie hlavy pri prudkých pohybách alebo kotrmelcoch alebo nejakých tancoch stále to bolo prítomné. A čo vám chcem povedať, nosením mesiac a pol som nosila tieto okuliare povrch svojich dioptrických, pretože takto mi bolo poradené, aby som ich hneď napríklad nemenila, tie sklíčka, lebo sa dajú aj vymeniť, dá sa tam spraviť dioptrie, aby ten rám pôsobil na regeneráciu. Ale mne bolo poradené, vyskúšaj to nosiť mesiac, 2 mesiace povrch svojich okuliarov, uvidíš, že sa ti tá dioptria môže zlepšiť natoľko, že nebudeš potrebovať okuliare vôbec. Tak som si nechala poradiť, nosívala som ich povrch svojich vlastných, alebo som ich nosívala hore a tu boli moje, alebo potom som po 20 minút, po hodinke striedala, až som zistila, že ja vôbec moje vlastné okuliare nepotrebujem. Až do takej miery, že keď som ich potom nasadila, som zistila, že mi vadia. Čiže ja už poctivo 10,5 mesiaca nosím tieto okuliare dennodenne a pochváľujem okrem toho, že perfektne vidím bez okuliarov, nemám také zavrátie, nemám bolesti hlavy, chvala Bohu, som spokojná, doporučujem. Samozrejme máme tieto okuliare aj pre malé detičky od pol roka, pokiaľ viete tomu decku nasadiť tie okuliarky, môžete už smelo dávať detičkom, pretože detičky tiež čučia celý deň do mobilov alebo do tabletov. Tretí produkt. Top korekčné vložky do topánok. Nič podobné doteraz som nenašla, nevidela. Prečo tak suverene o tom hovorím? Pretože mám sama veľmi škaredý handicap. Som po ťažkej havárii a mám pravý členok svojej nohy maximálne zdeformovaný, zničený, zlomený, dolomený, zošitý, pozberaný, jak Robocop, ja tomu hovorím. 90 stupňov zrastené chodidlo, neustále non-stop bolesti chronické, opuchnúch obidvoch, okrem tej chorej aj tá druhá trpí, šlachy dotrhané veľmi, veľmi škaredý úraz. Čo som ja len nevyskúšala, priatelia, pomáhali mi väčšinou nejaké vodné procedúry alebo nejaký wellness alebo sem tam bazén, fyzioterapeuty, masáži alebo kúpele, na ktoré mám na rok, raz za 2 roky chodím. A všetko možné som absolvovala. Mala som aj topánky na mieru šité, aj samozrejme skrz toho môjho úrazu mám v 3 miestach vyklenutie na chrbtice, bolesti chronické hrudnej časti chrbtice. No proste, toto bol môj najväčší celoživotný problém, dá sa povedať. Reálne všeličo som pojedla, popila, ako sa hovorí, poskúšala. Niečo samozrejme pomohlo na nejakej úrovni, ale možno tak z 10, maximálne 30%. Keď tieto vložky mi boli odporúčané, moja bola prvá otázka, a môžem ja, ktorá mám taký úraz? Mne bolo povedané, vyskúšajte. Vso, som si ich zakúpila, vyskúšala, môžem povedať na suverene, bolesti prakticky nemám, prakticky to znamená možno z 10%, čo sa týka tej nohy. Chodím aktívne, opuchy zmizli, pohyblivosť nohy dokonca sa zlepšila, čo ja mám v podstate zrastený členok, šlachy skrátené, dotrhané, strošne katastrofe. Ale ja žasnem, čo dokáže tento produkt. Poďme o ňom ešte viacej povedať. V podstate to je polovložka, zlatá vložka, ona má aj zlatú farbu. Špeciálna konštrukcia tej vložky rieši korekciu nôh, plochých nôh a iných defektov klenby chodidla.
Každý jeden, ktorý si ich nasadí do topánky, uvádza, že v nejakom mieste ich to bolí. Toto už ich hneď identifikuje, že máte zlú klenbu, máte zlé chodidlo. Taktiež tá vložka má 6 magnetov, ktoré dokážu ich hneď prekrvovať celý organizmus. Čiže prekrvuje sa vám nielen nohy, že stanú teple namiesto studených, ale sa vám prekrvujú aj ostatné orgány v tele a hlavne mozog. Čiže samozrejme aktívne sa rieši aj zrak. Táto cirkulácia krvi napomáha nielen aktívnym ľuďom, ktorí chodia, žijú bežne, ale aj ľuďom, ktorí ležia, sedia, nehýbne alebo málo pohybu, pretože aj keď len sedíte a máte položené nohy na tieto vložky, ide táto cirkulácia, alebo keď ležíte a máte tie vložky v ponožkách vložené, aby sa dotýkali vašeho chodidla, takisto ide cirkulácia. Proste toto je zázrak. Druhá vec, vo vložke sa nachádza 20 000 akupresúrnych bodov, ktoré aktívne stimulujú rôzne body na chodidle, takzvaná reflexná masáž chodidel a aktívne sa vám naštartovávajú rôzne orgány a ich aktívne sa regenerujú. Čiže to je ďalší obrovský benefit. A tým, že sa rozkladá tlak rovnomerne na chodidlo, v podstate i hneď vy sa zbavujete sa rôznych bolestí. Veľa ľudí uvádza, že čo sa len postavilo, minútku, dve postálo na vložkách, zmizla im napríklad bolesť krížov, alebo niekde v hrudnej, alebo v krčnej chrbtice. Proste to je fenomenálny produkt. Zároveň, keď vy začnete s nimi aktívne chodiť, samozrejme postupne začínate 2, 3, 4 hodinky, záleží od handicapu, od veku a od vašej pohyblivosti, ale naučíte sa, do mesiaca vaše telo zvyká, vyrovnáva sa vám kostra, naťahujú sa vám skrátené svalstvo, lepšie vám držanie tela, lepšie, kto má skoliózy, kyfózy, lordózy a tak ďalej. Proste ľudia ožívajú na očach. Reálne ľudia, tento produkt, aj tie prvé dva, čo som vás spomínala, musíte mať. Je to pre každého. Od 35 do 40 cca chodidla máte k dispozícii. Sú očíslované, sú párom, plusom vyžarujú taktiež anióny, ktoré nám pomáhajú na regeneráciu vašeho chodidla, keď napríklad máte plesne, máte nejaké zápaly, máte nejaké rány, zase studené nohy a tak ďalej a tak ďalej. Poďme ďalšie. Štvrtým produktom, ktorý takisto aktívne dennodenne používam a poviem vám, ich používam nielen na ten účel, na ktorý sú určení, používam ho na všeličo, poviem vám. Tento produkt sa volajú aniónové hygienické vložky. Samozrejme, máme ich na menštruáciu alebo na každodenné nosenie. Vo vnútri sa nachádza špeciálny aniónový čip, ktorý nám zabraňuje nielen rastu baktérií, ale hlavne vyliečuje nám všetky možné problémy súvisiace so ženským a mužským zdravím. Čiže prostáta u mužov, hemoroidy, nedržanie moču, myómy, cystity, rezáky, všelijaké útvary nežiadujúce vo vašom tele. Rieši to komplexne v podstate ženské a mužské zdravie a veľmi rýchlo. Taktiež ten aniónový čip alebo samotnú vložku, keď prilepíte príklad na bolavé hrdlo alebo na nejakú hnisujúcu ránu alebo na bolesť hlavy napríklad, na spánky, alebo do uška zrolujete, zasuniete, keď máte zápal ucha. Medzi diasnom a lícom, keď vložíte, keď vás bolí zub, je to veľmi rýchla akútna pomoc. Sú tam taktiež nanočastice striebra, ktoré majú antibakteriálne a protizápalové účinky, ale zároveň aj antipáchové, čiže tie vložky nepáchnú, nesmrdia takzvané. Hej, nosíte ich komfortne celý deň. Plusom je tam magnet, ktorý čistí maternicu a odstraňuje toxíny z tela. Mnohí ženy uvádzajú, že nosením vložiek dostali napríklad nejaké výtoky, vyteklo z nich šiličo možné, počistila sa maternica, potom sa to ustalilo. Alebo naopak, žena, ktorá má ale takéto už dlhodobé problémy nosením vložiek, práve sa toho úplne zbavila. O tomto produkte taktiež dokážem rozprávať hodinu minimum, ale ešte ďalším benefitom týchto vložiek je to, že majú špeciálne balenie a vyrobené z nerecyklovaných materiálov, z čistých, prvotných, prírodných materiálov.
Totiž všetky ostatné vložky na trhu, ktoré chytíte do ruky a pozriete sa, čo je tam napísané, nakreslené, tie znaky a číselka, pozrite sa na Google, čo to znamená. V jednoduchosti to znamená, že to sú vyrobené z recyklovaných materiálov, čiže zo skladky pozberali odpadky, potriedili, zrecyklovali, vybielili, nachymizovali, aby to nesmrdilo, aby to bolo biele, aby to proste katastrofa a potom takéto vložky ženy používajú denodenne. A je to už dokázané, že práve samotná vložka dokáže vyvolať výtoky. Tak predstavte, že keď niečo medzi nohy dáte chemické, plné chémie a rôznych lipidel a formaldehydov a neviem čoho všetkého a parfumov, tak nečudujte sa, že máte výtoky. No a tak ďalej, tak ďalej. Plus naše hermetické balenie zabraňuje akýmkoľvek baktériem sa dostať sa na povrch vložky. Preto naše vložky používame nielen na to bežné určenie, ale hlavne aj na rôzne napríklad rany prikladáme, keď niečo hnísa, pretože dýcha, je vzdušná, nemá tam žiaden polytylen, nemá tam žiadne nejaké nepriedušné celofány, dýcha, odvádza, krásne pije vlhkosť a plus má tam tie všetky aniónové čipy a tak ďalej, čiže zabraňujú množeniu baktérií v ráne. Vyskúšajte sami, uvidíte, čo robí tento zázračný produkt. Plusom, posledným takým obrovským tučným plusom je, že v našich vložkách sa nachádza minimálne 10 krát viac aniónov ako v akejkoľvek vložke na trhu. Môžete si zakúpiť, poskúšať, spraviť experimenty alebo pozrite naše video konkrétne na tento produkt. Sauna Bagua je mini skladacia sauna do každej jednej domácnosti. Stojí pár euro, veľmi pohodlná, komfortná, robí velikánske množstvo príjemných vecí, ako relax, ako veľmi dobrý kozmetický efekt, môžete za pomoci tohto produktu chudnúť, môžete odstrániť celulitidu, pôsobí proti bolestiam, antibakteriálne, reguluje krvný tlak, neutralizuje voľné radikály, odstraňuje toxíny z tela, čo je veľmi dôležité, pretože prijímame veľké množstvo chémii do seba, či sú to hygienické nejaké produkty, stráva, lieky, kozmetika, veľa ľudí používa šiličo, nerieši, ale tým pádom dostáva do tela obrovské množstvo toxínov. Ale ako to odtiaľ dostať? Kto vie? Málo kto. Takže táto sauna odstraňuje toxíny. A je pohodlná, komfortná. Sedíte v nej, hlavu máte vonku, dýchate čerstvý vzduch, pozeráte televízor, čítate knižku a saunujete sa kdekoľvek. Každý si to môže dovoliť a každomu si to reálne odporúčam. Tento produkt práve mňa presvedčil, aby som sa ja i hneď zaregistrovala do spoločnosti a zakúpila a stala sa klientom spoločnosti Vieda. Ako som spomínala, máme rôzne produkty. Máme napríklad taký obľúbený produkt káva s cordycepsom a kolagénom. Očakávame v Európe. Dúfam, že čo chvíľka to už bude. Certifikuje sa tento produkt, ale sama som ho odskúšala. Je to vynikajúca káva arabika, ktorá má v sebe cordyceps a kolagén. Čiže riešime zároveň imunitný systém a našu krásu. Čiže kolagén viete, na čo je dobrý. Takže kolagénové peptidy poskytujú reálne veľmi dobrý kozmetický efekt a zdravé kosti. Fruktooligosacharidy zlepšujú zdravie čriev a udržiavajú zdravú rovnováhu črevnej mikroflóry. A cordyceps, ktorý sa nachádza v tomto produkte, zvyšuje imunitu a posilňuje organizmus. Toto je vynikajúci produkt, ktorý keď príde, tak všetci padnú na kolena. Reálne doporučujem. Máme špeciálny, ľahko straviteľný proteín. Určite ste o proteínach počuli, na trhu väčšinou to používajú športovci. Náš je špeciálny tým, že má špeciálny patent, ktorý chráni gastrointestinálny trakt. Čiže keď vy máte nejakú hnáčku, alebo ste po ťažkej chorobe, alebo ste lyžací pacient, alebo ste podvýživený dieťa, starší človek, alebo po chorobe, vynikajúci produkt, v podstate za jeden sáčok vám dokáže potlačiť črevné veci. Vo vnútri sa nachádza okrem rôznych proteínov, tým, že je komplexný, nachádza sa taktiež tam aj nízkomolekulárny sojový peptid. Ako som spomínala, má komplexné tuky a pridané ďalšie látky, ktoré nielen zvyšujú sýtosť,
ale dokážu produkovať vysoký podiel proteínov. Môžete nahradiť s ním jednu strávu, jeden príjem jedla a dokážete za pomoci napríklad tohto produktu a v komplexe so saunou chudnúť veľmi pohodlne, komfortne 4-5 kg mesačne. No, samozrejme, trošku treba aj starať sa o strávu a nejaký pohyb, trošičku aspoň. Vyskúšajte, dajte vedieť. Biomasážny prístroj Magic Foher využíva sa v každej jednej domácnosti na rôzne druhy masáží. Zároveň robí kozmetické masáže, celulicidné, celotelové, celulicidné, protibolesti, laserová terapia, bankovanie, masáž guaša, špeciálna elektroprúdová masáž. Proste obrovské využitie malinkého prístroja do ruky dokonca, je to malinké, dá sa to prenašať, komfortné, šikovné, plusom to isté viete praktizovať v svojich maserských salónoch, keď medzi nami maséri a vedia, aké je to ťažko pracovať rukami a nie každý masér už po nejakej 40-ke, 50-ke zvládá, pretože to je naozaj reálne ťažká práca, tak všetky maséri, ktorí zakúpili tento náš prístroj do svojich salónov, chvália a vidia zároveň obrovský účinok tohto prístroja na svojich pacientách. Takže doporučujem. Ako som spomínala, široké portfólie znamenáme rôzne prísady a elixíry, tzv. Výživé doplnky pre každého jedného jedinca. Od minerálneho komplexa, prebiotika pre čreva, spirulínu pre čreva, kapsuly linži, rejší na mozog, Cordyceps sa nachádza v rôznych našich produktoch, plusom samostatný elixír, ktorý v momente rieši všetky potreby organizmu. Nízkomolekulárny sojový peptid, kolagénové peptidy a máme extrakt palíny v našej zubnej paste. Sú to všetko fakt nereálne veci, treba vyskúšať. Čiže povedali sme prakticky o každom jednom zameraní a dovolte vám skrátke predstaviť náš partnerský program, ako sa zapojiť a získať exkluzívne výhody. Prvorádo, prečo máme exkluzívne výhody? Pretože my máme 3 systémy v jednom. Väčšinou systémov majú 1, maximálne 2. My máme 3. Klasiku, binár a unilevel. Máme 8 druhov bonusov. Prvý taký bod, ktorý v podstate nemá nikto, my máme okamžité odmeňovanie. Spravili niečo a nečakáte mesiac alebo týždeň na výplatu. Tú výplatu máte i hneď. Môžete hneď ju použiť na svoj opakovaný nákup alebo vybrať na svoj účet v banke a použite peniaze na čokoľvek potrebujete. Ďalší zaujímavý bod, za vaše nákupy prvotné pri registrácie vy dostávate 100% cashback. Minuli napríklad 700 eur dostali na cashback a ďalší nákup už realizujete s vašim cashbackom. A ten istý nákup platíte v opakovanom nákupe až do 50% lacnejšie. Toto nemá nikto. Všetci poznáte kartičky, Tesco, Lidl, čo tam máme ešte, Kaufland, BMK, ale nikdy vám nedajú 100% cashback. Dajú vám maximálne 1%. My máme 100%. Takisto získať cashback môžete rôznymi spôsobmi. Partneri, ktorí prídu sem zarábať peniaze, samozrejme budú mať cashback navyše pri svojich rôznych aktivitách, ale klienti, ktorí prídu len užívať naše produkty, ako budú získavať ten cashback? No, samozrejme, pri prvotnom nákupe získajú naspäť 100% cashback a potom si ho míňajú na ďalšie nákupy, alebo môžu chodiť 10 000 krokov a dostávať 10 eur na svoj cashbackový účet. Za 28 dní, keď to robíte neprirývne, nepritržíte, môžete získať až 500 eur cashbacku. Prečo 28 dní? Pretože naša firma má periódu od 29. do 28. ďalšieho mesiaca. A ako sa zapojiť? Máte na výber 3 balíčky. Balíčik 2000, balíčik 500 a balíčik 250 bodov. Bodovú hodnotu má každý jeden produkt a zároveň má samozrejme aj nejakú cenu. Tá cena sa nemení, to je stále rovnako. Body, cena. Vyberite si produkty, ktoré sa vám zapáčia z PDF katalógu. Samozrejme poradíte sa s tým človekom, ktorý vám toto video pošle. Vyberiete, rozhodnite sa, ktorý balíček pre vás adekvátny
a zakúpite. Hneď po zakúpení dostanete naspäť celú sumu na váš cashbackový účet, ako sme spomínali. Poďme povedať približne ceny tých balíkov. Štart od 300 do 380 eur, štandard 500 bodový od 600 do 780 a premium 2000 od 2400 cca do 3800. Môj obľúbený balík je premium, pretože tam je všetko. Sama som sa registrovala na premium a pritom som nevedela, či budem robiť, nebudem robiť, pretože máte tam veľmi hodnotný darček. Lebo keď rozmýšľate aj nad saunou, aj nad masážnym prístrojom, aj korekčné vložky, aj mužovi, sebe, synovi, mamke, okuliárke, základné napríklad hygienické vložky, nejaký sprej na tvar, nejaká pasta, klasika, čo bežne kupujete niekde inde, len stačí jedenkrát vymeniť tie produkty, kúpiť u vás, zaregistrovať sa a kúpiť sami u seba a získať zároveň exkluzívne výhody. No a prvá výhoda práve pri červenom balíku to, že dostávate práve ten aktivátor zdarma, ktorý stojí až 605 eur. Vynikajúca ponuka, samozrejme aj ja som využila darček pri tom svojom premium balíčku, plus máte tam bezplatné poštovné, z Vilniusa vám príde tovar priamo na vašu adresu, ktorú udáte a plusom je tam obrovské množstvo benefitov, o ktorých za chvíľučku budeme hovoriť a nestrácate na peniazoch. Čo znamená nestrácate na peniazoch? Je to, že každý, kto sa zaregistroval na nejaký balík a bude chcieť spolupracovať s firmou, to znamená registrovať ďalších partnerov, aby získali svoje výhody, respektíve tým ľuďom odporúčili platformu, pretože my odporúčame platformu a ľudia si sami kupujú produkty. Toto je náš princíp. Pretože vy nebudete míňať svoj vlastný cashback na niekoho, hej? Vy si začnete predávať, predáte trošičku, miniete cashback a čo potom budete sami robiť? Budete za plné ceny kupovať? Čiže princíp u nás je ten, že poviem si svoje skúsenosti, pozvem na platformu, ukážem, kde sa nakupuje, ako sa nakupuje, človek to urobí ako vy, má svoje výhody, vy máte svoje výhody. A teraz poďme, čo z toho vy máte? Keď vy ste zaregistrovali na najmenší balík, tak denne môžete dostať výplatu len 250 eur. Na štandardce samozrejme len 500 eur, lebo 500 bodový balík a na premium 2000 eur, pretože ste sa zaregistrovali na 2000 balík. Za chvíľučku pochopíte, o čom hovorím. No plusom samozrejme tam sú aj ďalšie nejaké plusy, minusy. Pri prvom základnom balíčku nemáte kvalifikačné odmeny. Tak. Čiže sú tam samozrejme nevýhody, čo najmenší balík, si menej vyplácanie zo štruktúry, z opakovaných nákupov a nemáte kvalifikačné bonusy. Čiže keď rozmýšľate o spolupráci s firmou a o nejakých výhodách, minimálne na štandard. 100% doporučujem. Keď ste klient a chcete len jedné, dve vložky, dobre, tak si zoberte, čo chcete, ale keď chcete výhody, uvažujte ergonomicky, ja tomu hovorím. Dobre. Poďme pozrieť sa na tie bonusy, o ktorých sme tak spomínali. Máme ich 8. Step bonus. Najpopulárnejší, najtaký zaujímavejší, okamžitý bonus, na ktorý netreba čakať mesiac, 2, 3, pol roka, ako to sa stáva v mnohých sieťových marketingoch, že vy sa registrujete, vy tam niekomu idete niečo odporúčať, pomáhať, predávať a furt nemáte zarobené. Chápete ma? Určite to ste už zažili. Tu je ako. Vy ste sa zaregistrovali, kúpili napríklad svoj balíček, príklad 500 bodový. Napríklad kúpili ste aktivátor za 500 bodov a hneď ste povedali to ďalším. Ďalší dvaja ľudia, keď na vaše odporúčanie zaregistrujú sa, vám v systéme sa vytvorí pár. To sú dvaja ľudia. Pár, keď sa spáruje, my tomu hovoríme step. V tú istú chvíľu vám systém vyplatí polovicu menšieho balíku z týchto dvoch partnerov. V našom prípade to je 500, čiže 250 eur vám patrí. To je to okamžité odmeňovanie, ktoré som spomínala na začiatku. Keď pod vami zaregistrujú sa dvaja ľudia, ktorí kúpia 2000 a 2000 balík, samozrejme vám patrí 1000 eur. Keď je to raz menší, raz väčší balík, samozrejme polovica menšieho. Ale ten človek, keď si urobí upgrade, to znamená navýšenie svojho balíku, lebo to viete urobiť kedykoľvek, aj v tú istú sekundu môžete spraviť, aj na druhý deň, aj za rok, tak vám systém zaznamená navýšenie balíku, napríklad v tom páre, a vám doplatia zvyšok. Na to, aby ste toto získali,
Vy nepotrebujete mesačne niečo nakupovať, nejaké obraty robiť, niekoho tam, ja neviem, dodatočne ešte registrovať. Nie. Vám stačí, keď na jednej úrovni vám sa vytvorí pár. Dokonca ten pár nemusí byť priamo vaša priama línia. Príklad, vy si zaregistrujete dneska susedku, ktorá tiež kúpi aktivátor ako vy a o 3 mesiace zaregistruje sa vaša ďalšia kamoška, ktorá tiež niečo kúpi za 500 bodov. Príklad. Все, systém to zaznamenal a vám vyplatí peniaze. Vy za tie peniaze pôjdete si kúpite niečo pre seba. Zubnú pastu, kávu, sprej, elixíry, to je jedno čo. Prečo? Pretože v opakovanom nákupe máte o polovicu pomaly lacnejšie produkty. To je celý princíp. No, ale čím ste ovplyvnené? Keď vy ste zaregistrovali sa na malilinky balíček 250 bodov, tak denne môžete zarobiť len 250 eur. Čo to znamená? Keby niekto pod vami kúpil balíček za 2000 a za 2000, čiže jeden pár, keby sa vám sparoval 2 a 2, vy máte na rok 1000, ale zarobíte len 250 eur. Prečo? Pretože vy ste limitované. Za koľko ste sa zaregistrovali, toľko je denná vaša výplata. Prosím vás, pamätajte si to. Lebo práve sa to stáva u ľudí, ktoré chcú aktívne hovoriť o produktoch, lebo sa im to veľmi páči a idú a zakúpia maľulinky balíček. Ja ich to hneď upozorním, že pozri sa, tam aj ten chcel, aj ten chcel, aj tá chcela, aj tam ideme, tam chceme zavolať. Pozor na to, tie peniaze máš stratené. Takže na toto dávať treba veľký pozor. Samozrejme, budú sa registrovať aj ďalší ľudia, aj pod vašimi ľuďmi, aj pod nevašimi ľuďmi, to je jedno. Toto je vlastne binárny systém, o ktorom teraz hovoríme. Vždycky bude ľava noha a vždycky bude práva noha, pretože tie ľudia budú ukladané vždycky pod posledného vľavo alebo vpravo. Hej? Ale aj vaši ľudia budú takisto robiť stepy. Si všimnite, to sú tie červené krúžočky teraz na tom obrázku. Čiže vámi zaregistrovaný človek bude mať príkladne správa a zľava tiež niekoho, no 2 registrácie, lebo tiež chce mať 250 eur alebo 1000 eur. Tak vám sa vytvoria ďalšie páry na jednej úrovni. Alebo ďalší ľudia, ďalšie registrácie, my tomu hovoríme. Čo v tom prípade? V tomto prípade systém odráta tých, z ktorých ste už dostali step a tých ostatných podelí na 2 časti. A z menšej časti alebo z menšej nohy vám vyplatí dodatočne 10%. Perfektne. Toto voláme binárny bonus. Fenomenálna vec. A zase podotýkam, nemusí to byť vámi priamy zaregistrovaný človek. Môže to byť človek vámi zaregistrovaného alebo niekto v hĺbke. A tak ďalej. A tieto 2 bonusy sú do nekonečna. Tam nie ste ani odrezaní, ani urezaní alebo nejakými líniami. Proste vytvorí sa pár, dostanete step. Vytvoria sa ďalšie registrácie okrem toho stepu, dostanete 10% z menšej nohy. Bodka. Perfektná vec. Plusom, ten obrát, ktorý je väčší, bude vám uložený z tých binárov, pretože systém bude čakať. Keď aj za rok, aj za pol roka, za mesiac niekto ešte naďalej bude registrovať sa na tej menšej nohe, systém za každým sparuje to s tou druhou nohou. A vám vyplatí to, čo vám patrí. Ani na tento bonus vás nikto nebude nutiť nakupovať nejaké produkty, nejaké vytvárať siete, nejaké robiť skupinové obráty. Nie. Už ste kúpili raz svoje produkty, pozvali ste ľudí do projektu, do platformy, oni sa rozhodli, urobili, čo chceli a tak ďalej a tak ďalej. Все, čo vám patrí, vám firma zaplatí. Toto je podľa mňa je absolútne férová hra, pretože to je to, čo som hovorila na začiatku. Vytvorená platforma za úplne rovnakých podmienok. To je jedno, či máte vy túto výložky, že ste nejaký líder, alebo ste len nováčik, alebo ste klient, to je úplne jedno. Systém to zaznamenal a vám to vyplatil. Perfektne. Potom máme tretí obľúbený bonus, tiež za mňa topový, bonus za opakované nákupy. Čiže prvýkrát my nakupujeme všetky za plné ceny, a i hneď po prvom nákupe, po aktivácii do systému na platformu, máte možnosť zakúpiť tie isté produkty i oveľa lacnejšie. My to voláme opakované nákupy. V opakovanom nákupe všetky produkty sú taktiež už obodované a očíslované. To znamená, tam tá cena v opakovanom nákupe vždy je stabilná. Nikdy nebude menej alebo viacej. Bude vždy taká, aká je. Povieme to na príklade korekčných vložiek. Prvýkrát ich kúpite za 133 €,
v prvom nákupe za plnú cenu katalógovú, ale druhý hneď sekundu vy viete už nakúpiť ich v opakovanom nákupe za 78 eur. Pretože určitú časť, tú zvyšnú, vám odratajú z vašeho cashbacku. Ale zaplatíte len 78 eur. Perfektne. Čiže toto sa volá opakované nákupy. A teraz pozrieme sa, aký je tam rozdiel. Keď vy ste zakúpili najmenší balíček a pod vami sa vytvoril tím ľudí, ktorí robia opakované nákupy a máme rôzne hĺbky, pretože ľudia budú registrovať ľudí a tak ďalej, tak do tretej úrovne máte na rok 5% obratu opakovaných nákupov. Keď máte druhý balíček 500 bodový, tak máte až do 6. úrovni užívateľov vašeho týmu získať 5%. A keď ste na prémium až do 9. úrovni, viete získať 5%. To sú obrovské peniaze, pretože dneska to sú traja pod vami priamo zaregistrovaní. Ale tie traja môžu vám doniesť 30 ľudí, pretože každý tiež niekoho zaregistruje. To je vaša druhá úroveň. A tie 30 môžu ďalších, každý po 30. Predstavte si, koľko to je ľudí. A to je pre vás tretia úroveň. A tak ďalej, pretože produkty sú fenomenálne. Ľudia ich okusili, ľudia ich nakupujú bez toho, aby ich niekto nutil to robiť. Toto je jednoduchý dôkaz toho, že produkty sú funkčné. Na tento bonus, aby ste získali 5%, potrebujete spraviť aktivitu, keď ste na prvom alebo na druhom balíčku. Keď ste zakúpili balík premium, aktivitu robiť nemusíte. Ale aj keby ste nemali ten premium balík, tá aktivita len 30 bodov, nejakých 43 eur, to je nič, to je smiešný peniaz. Samozrejme to nemusíte robiť, pokiaľ nemáte v týme opakované nákupy. To vždycky v systéme si to pozriete, koľko to je bodov, urobíte krát 5, vidíte, že to je nízka suma, neoplatí sa, nerobíte. Ale keď vidíte, že to je značná suma, no tak sa vám oplatí niečo dokúpiť. A je to na vás. Nemusíte, ale môžete. Samozrejme, my máme ešte ďalšiu škálu odmien, voláme to kvalifikačné bonusy. Kvalifikačné bonusy dá sa získať veľmi jednoducho, poďme si prejsť po schéme. V klasickej schéme to vyzerá tak, že vy všetkých ľudí budete registrovať napriamo pod seba. To je ten systém automaticky robí, keď robíte registráciu. A keď jeden z tých ľudí pod vami urobí 5000 bodov s týmom, spočíta systém ostatný tím, a keď je to tiež 5000, vy ste urobila prvú pozíciu. Hovoríme tomu direktor, potom ide, môžeme si takto pozrieť, potom ide regionálny direktor 10-10, potom nacionálny 30-30, internacionálny 50 na 50 tisíc bodov, kontinentálny 100 na 100 a world direktor 200 na 200 tisíc bodov. Toto, čo sa mne podarilo po pár mesiacov práce s firmou, a potom idú global a ambasador. To sú už trošku také iné zavratné čísla, ale to už je také celoročné objemy, čo je tiež v podstate reálne, k čomu aj mnohí z nás idú. Ale aby sme rýchlo získali veľmi dobré odmeny kvalifikačné, o nich ešte povieme, čo sú to za odmeny, vy môžete vytvoriť zlatý trojuholník. Firma nám absolútne bez problémov povoľuje urobiť si 3 účty na svoje vlastné meno, čiže ja sama seba zaregistrovala pod seba. Využila som vlastné meno a vlastnú adresu, e-mailovú adresu, čiže všetko je moje. Len loginy, vytvorené loginy mám iné. Na čo je to dobré? To je, čo som ja urobila. Našla som ich hneď z tých dvoch šikovných, čiže jeden šikovný a druhý šikovný. Lebo ja nebudem čakať, kedy z týchto 5 ľudí niekto sa odrazí a začne makať. Všetci viete, aký je teraz život ponáhlaný. Robíme 2-3 roboty, niekto robí 5 MLM-ov, o rodinu sa staráte, o deti sa staráte, o starých rodičov. Všetci chcú byť šťastní, zdraví a bohatí, ale tak životu ponáhlaný, že proste to niekedy ani reálne. Ale tým, že ja som ich hneď našla 2 šikovných, čo s tým môžem dosiahnuť? Poprvé, ich hneď mám 2x5% z opakovaných nákupov. Prečo? Pretože sama pod seba urobím nákup a sama zo seba dostanem 5%. Už aj to je potešujúce, pretože
Keď budete predávať produkty vo veľkom, vám sa to zíde napríklad, hej? Ale ja mám vytvorených 2 týmy, čiže všetkých ľudí ja registrujem pod jednu Oksanu a ďalších ľudí pod druhú Oksanu. A to znamená, aj vrchný účet dostane z celého obratu 5%, ale aj tieto 2 spodne dostanú 5%. Čiže ja mám z opakovaných nákupov 10%, čiže 2-krát. Toto už je prvá výhoda. A poďme povedať o tej najdôležitejšej. Kvalifikačné bonusy. Pamätáte sa, sme si povedali, keď jeden človek v týme urobí so svojím týmom 5,000 bodov, alebo 10,000 bodov, alebo 200,000 bodov, tak všetci ostatní sa spočítajú a tiež, keď majú takýto obrat, tak vy ste dostali kvalifikáciu. Ale pamätáte sa, kde my nájdeme takých perpetuum mobile? Je to veľmi ťažké. Tak tým, že ja som ten obrat rozdelila hneď na 2 časti, čiže vidíte horné pásmo, že kde je 10 ľudí príklad urobili po 10,000 bodov. Čiže povedzme urobili tú najnižšiu kvalifikáciu. Hej? 10 ľudí urobili direktora, ja som čo? Regionálny direktor. Pretože len jeden urobil 10,000. Aj keď dokopy to je 100,000 bodov. Je to obrovský obrat, ale kvalifikáciu máte len druhú. Ale tým, že som ich rozložila hneď pod 2 šikovné Oksany, tak mne sa vytvoril jeden obrat 50,000 bodov a druhý obrat 50,000 bodov. Čiže hneď s tým istým obratom, s tými istými ľuďmi som internacionálny. Čo z toho vyplýva? Poprvé, keď máte prvú alebo druhú kvalifikáciu, čo sú v podstate veľmi jednoduchá kvalifikácia, aj keby ste pomaličky robili, ale robili intenzívne každý deň po trošičku, tak viete urobiť kvalifikáciu direktor. Vtedy dostávate 100 eur na váš cestovný účet. Keď máte regionálneho, to je ďalších 100 eur. Čiže viete získať až 200 eur mesačne na cestovný účet. Za 12 mesiacov to je 2400 eur. A viete chodiť raz do roka absolútne bezplatne s firmou do lukratívnych krajín, ako teraz ideme do Číny v maji, potom ideme do Hongkongu, začiatok decembra. Minule sme boli na ostrove Sania, Hainan, perfektná luxusná dovolenka a mnohí z nás išli tam bezplatne. Aj teraz mnohí z našich ľudí ide tam bezplatne. Perfektná vec. Keď pracujete, samozrejme, máte navyše peniaze, môžete chodiť 2 razy za rok s firmou bezplatne. Môžete využiť rôzne súťaže, čo sme teraz mali druhýkrát a mnohí ľudia to využili. Čiže idú s rodinami na dovolenku, ktorá stojí 2200 eur, podotýkam. Plusom k tomuto cestovnému bonusu, naša firma je tak lojálna, je to úplne, hovoria nám, že vítajte v rodine, keď my sa zaregistrujeme, vítajte v rodine. Prečo? Pretože tu nikto nerieši nejaké výložky, či ste líder, či ste kvalifikovaní, či ste noví, či ste starí, alebo úplne včera sa zaregistroval, každý jeden môže ísť spoločne s firmou na dovolenku so svojimi priateľmi, partnermi, klientami. Ktokoľvek, môžete zobrať kohokoľvek. Môžete si to totiž zaplatiť sami alebo z vašich bonusových peniazí, alebo, ako som spomenala, z cestovného bonusu. Perfektne. Nikdy som sa s týmto nestretla. Všade bolo to obmedzené kvalifikáciami. Keď nemal si výložky, nikam si nemohol ísť. Čiže pre vyvolených. U nás môžu všetci. Dobre. Keď si získate tretiu kvalifikáciu nacionálneho direktora, že 30 na 30,000 PV, dostávate 500 eur príspevok na auto. Tie peniaze môžete minúť na čokoľvek. Keď máte 3 účty, ako ja, tak to je 3 x 500 PV. To isté aj s cestovným. Mám 3 x 200 eur. Čiže 600 eur každý mesiac mám na cestovnom bonuse a 1500 eur mám každý mesiac na autobonuse. Týmto chcem vám povedať, že dneska som donesla auto, prvé na Slovensku, kde som získala komplexne autobonus, ešte plus zo súťaži, ktorá bola nedávno a teraz znovu prebieha tá istá súťaž, keď spravíte práve nacionálneho direktora prvýkrát za mesiac alebo v priebehu 3 období, teraz ide druhé obdobie, ešte pred nami celé ďalšie, môžete získať prémiu plusom 3000 eur na auto, ktoré si zoberiete zo salónu, nalepíte si autobonus vyjeda na dvere, hrdo môžete jazdiť po svojom meste
a tým pádom mať plusom bezplatnú reklamu. Takže je to absolútne reálne, mnohí naši kolegovia toto už získali. Ja som toho tiež príkladom. Takže takto. No a samozrejme, plusom od nacionálneho direktora máte ešte podiel z obratu spoločnosti, čiže percenta. Od nacionála 1%, od ďalšej kvalifikácie ďalších 2%, potom ďalších 2% a ďalších 2% od obratu spoločnosti. Podotýkam, euroazijský obrat okolo 10 miliónov eur mesačne. A prerozdeľujete si ich spoločne s ľuďmi v tej kvalifikácii. Tak toto približne môže vyzerať. Čiže to sú navyše prémie, alebo ja to volám MLM dôchodok, alebo pasívny príjem, alebo podiel z obratu spoločnosti firmy, hej? Podieľate sa to, rozdeľujete sa medzi ľuďmi, ktorí získali určité kvalifikácie. Samozrejme v našom týme nie len ja som taká úspešná, je nás veľa, naozaj veľa. A máme aj internacionálnych direktora, aj nacionálov, aj regionálov, aj direktorov, nás je viac ako 20. Takto to vyzerá, že keď získal ten, kto získal napríklad Worda, ako ja, nás je len dokopy 8 ľudí v celej tejto vieda a ten obrat, 1% toho obratu rozdelené medzi 8 ľuďmi. Takže takto počíta sa ten bonus. Plusom náš systém nám umožňuje všetky bonusy kumulovať. Čiže keby ste v jeden mesiac dosiahli povedzme všetky kvalifikácie naraz, čiže preskočíte z direktora, hneď ste nacionál, tam potom internacionál, tak vám firma všetko spočíta a všetko vám vyplatí. Čiže napríklad v tomto mesiaci moja prémia, práve len táto prémia, ktorú teraz vidíte na obrázku, činila 15 000 eur. Tých 11 116 to je len minimum vyrátaný podľa systému. Môže to byť oveľa viacej, takže u mňa to bolo necelých 15 000. Čiže tam som dostala aj autobonus, aj cestovný bonus, aj prémie, tieto percenta za každú jednu moju kvalifikáciu. Výborná vec. No a ako som spomínala, globálne bonusy, 0,5% z celosvetého obratu môžete mať tiež. Skonštatujeme, čo vlastne môžete mať. Rýchle výplaty, tzv. Okamžité, žiadne povinné nákupy, nikto vás nebude nutiť kupovať každý mesiac nejaké produkty, aby ste získali cestovný, turistický, step, binár, dokonca aj opakované nákupy, keď spravíte ten najvyšší balíček, upgradeujte sa alebo naraz, tak nikdy nemáte túto povinnosť nákupov. Kupujete len vtedy, keď chcete. A naši partneri aj tak chcú, aj keď nemusia. Všetko sa ščítava, nič vám nezoberú a rôzne zvyšné dosiahnuté bonusy sa ukladajú a o zvyšné obraty taktiež sa ukladajú. Nikto vám nič neureže, nezoberie a tak ďalej. Určite ste počuli takéto firmy, ako sú na obrázku, ktoré kedysi prišli na slovenský trh alebo celkovo vo svete a ten, kto začínal vtedy doteraz z toho takzvané ryžuje, spokojný, šťastný a bohatý. Takže na daný moment prišla podobná spoločnosť do Európy. Je to obrovská príležitosť pre každého, ktorý počúva teraz tento Zoom, odpichnúť sa, začať žiť zdravší život, pomôcť si svojej rodine a hlavne zlepšiť svoj finančný stav. Pretože my sme toho dôkazom, je to absolútne reálne, vy ste na začiatku niečoho fenomenálneho. Okrem toho nebudete v tom sami. Máme školenie online a offline. Máme rôzne firemné akcie, je ich bolo už niekoľko. Spoločne cestujeme po svete na dovolenky, samozrejme tam sa aj školíme. A je možnosť aj otvorenie nových servisných stredísk, čiže viete kedykoľvek zajtra otvoriť čokoľvek, čo chcete. Môžete použiť všetky atribúty našej spoločnosti, nálepky na auto, na kanceláriu, na office a i hneď s hrdosťou nosiť tieto atribúty a chváliť sa s tým. Samozrejme, je na daný moment najrozhodujúcim faktorom je čas. Ten, kto začne teraz, má obrovskú budúcnosť, že vie vybudovať obrovský tým klientely, alebo vybudovať tým partnersky, alebo svoje okolie osloviť, alebo celý svet osloviť, pretože tá firma medzinárodná.
všade ľudí, ktorí vedia napríklad rusky, alebo slovenský, alebo nemecký. Stačí vedieť jeden jazyk a nájsť niekoho, kto vie ďalší jazyk. Tak ako ja. Ja viem rusky a slovenský, ma oslovili z Ruska. A mne sa to zapáčilo, oslovila som Slovákov, oslovila som Čechov, pretože tieto dva jazyky poznám. A zase Češi, Slováci oslovili Maďarov. A tak ďalej, tak ďalej. Išlo to ďalej. Proste my sme sa rozmnožili, dá sa povedať, veľmi rýchlo všade. Ale podotýkam, stále je všetko prázdne. Nikde nikoho niet. Po roku pôsobenia firmy stáva sa mi, že každý deň, keď oslovujem ľudí, že oni to ani nevideli, ani nepočuli, o čom točím. Sú veľmi prekvapení, že o tom nič nevedeli. To znamená, je to na vás, čo s tým urobíte, ale vám 100% viem sľubiť, že s nami dokážete splniť svoje sny. Zase budem pre vás ako príkladom za rok pôsobenia spoločnosti, okrem dosiahnutej kvalifikácií, ktorá je reálne možná pre každého, podotýkam, venujem sa tomuto full time, je to moja práca, 8 hodín minimálne pracujem od začiatku, ako som sa ja rozhodla. Akože naozaj chodím to ako do roboty, nie ako koníček, nie ako hobby, ale je to moja práca. Som si dovolila kúpiť úplne nové auto, stojí mi teraz pred domom, dneska som ho doviezla. Kúpila som si byt v Bratislave, chystám sa kúpiť ďalší. Cestujem po svete a necestujem sama, ale cestujem so svojou celou rodinou, so svojimi dcerami. Všetko im to plne hradím. To chcem povedať, že je to úplne možné, je to reálne. Len treba pozrieť sa na to tak z takého seriózneho uhlu pohľadu. Keď to chcete ako koníček, ako hobby, ako proste byť klientom spoločnosti, nie je problém, jasná vec. Ale keď uvažujete nad vedľajším príjmom alebo ako hlavný pracovný pomer, tak je to na vás. Môžete začať i hneď. Oslovte prosím vás toho, kto vám pošle toto video, nech vám poskytne PDF katalóg, nech vám poskytne www stránku, prípadne túto prezentáciu samozrejme pošle v nahrávke a po registrácii budete pridaní do našej pracovnej skupiny na Telegrame, kde máte súhrn informácií i hneď môžete začať spoluprácu. Môžete navštíviť našu rannú poradu v útorok o 9:00, môžete navštíviť a priviesť svojich známych na takéto stretnutie každú stredu o 5:00 a v nedeľu o 19:00 môžete prísť s kýmkoľvek na náš spoločný Zoom so skúsenostiami, kde vždy získate nejaké ďalšie nové informácie a napady. Samozrejme, tieto prezentácie nájdete aj v YouTube v kanáli Oxy Vita, meké I. Takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce.